Ja by som chcel ešte raz aj v tomto videu povedať, že V tomto videu ty si celý tomtom. Zdravstvuj, kapitán Semaforovič, boskávam ťa všadejovič. Sia Andráš. Na začiatok sa ti chcem ospravedlniť, že to vyzerá tak, že ťa beriem vážne, ale je to len zdanie. Nikto predsa nemôže brať vážne niekoho, kto má podľa prieskumov menej percent ako nízkotučné mlieko. priatelia, tak zrazu ropovo družba funguje. A nie je to hanba. Áno, je to hanba, že opäť platíme Rusom za ropu, aby mohli z tých peňazí vraždiť Ukrajincov a ničiť im krajinu. Že najprv Zelenský tvrdil, že to nefunguje, no a kým Orbán neprehral voľby, tak to proste blokovali. Ropovod ti zablokovali Rusi, keď ho zbombardovali. Ja viem, je ti ľúto, že kým Blaha béka v Moskve, tak ty musíš piť doma. Už nie si dôležitý ani pre Rusov, už ťa nevolajú, aby si sa im poklonil. Tvoj čas skončil. Ja by som chcel ešte raz aj v tomto videu povedať, že V tomto videu ty si celý tomtom. Maďar mal záhľadne viac ako niekoľko 10 miliónov eur na voľby. Odkiaľ to mal? Andrej, vyskladali sa mu ľudia, Maďari, ktorí chceli po 16 rokoch systematického rozkrádania krajiny a šírenia nenávisti konečne zmenu. A našťastie sa im to podarilo. No samozrejme, že sa mu vyskladali tí, ktorí chceli Orbána popraviť. A určite sú v tom ľudia zo západu, ale aj z Ukrajiny. Určite. A ešte Umpalumpovia, Melmakčania, Marťania, len Maďari. Maďari tí určite nie. Presne tak. Ľudia na Ukrajine mnohí trpia. Áno, Je to tak, že vidím u Maďara snahu obnovovať traumy medzi Slovákmi a Maďarmi. traumy tak akurát obnovuješ ty s tou vládou, v ktorej sedíš. Teda ty v nej nesedíš, lebo ani tam ťa už nechceli. Zhoršia sa maďarsko-slovenské vzťahy, pretože už prvé kroky Petra Maďara ukazujú, že nie je svojprávny. Ešte, že ty si svojprávny, Andrej. Aj v tomto videu to ukazuješ. Preto aj my na Slovensku musíme, poučení z maďarských volieb, zabrániť možnosti falošných videí, black PR kampaniám. Musíme zabrániť tomu, aby politické strany mohli dostávať peniaze zo zahraničia. Presne tak, Andrej. Musíme tomu zabrániť, aby Rusi ovplyvnili naše voľby. Aj v Maďarsku sa o to pokúšali, ale nevyšlo im to, pretože Maďari ich prekukli a po 16 rokoch odvšadiaľ znelo Ruskík haza, čiže Rusi domov. Brusel s Ukrajinou vytvoria na Slovensku svojho Petra Maďara. Ak nezmeníme zákony. Ktoré zákony chcete zmeniť, Andrej?